Vážení diváci, pred týždňom sme sa začali venovať odovzdávaniu výročných cien mesta Žarnovica za rok 2009. Ich udelenie na návrh Mestskej rady schválilo Mestské zastupiteľstvo na svojom zasadnutí 10. novembra 2009. Na štvrtok 26. novembra 2009 zvolal primátor Kamil Danko ďalšie, tentokrát mimoriadne, slávnostné mestské zastupiteľstvo pri príležitosti 677. výročia prvej písomnej zmienky o našom meste. Po pripomenutí najvýznamnejších medzníkov v dejinách Žarnovice prišlo na rad odovzdávanie výročných cien mesta za rok 2009. Do pamätnej knihy mesta pribudli mená piatich obyvateľov, ktorým naše mesto prirástlo k srdcu, čo dokázali svojou prácou v oblasti športu a kultúry. Dvoch z nich sme vám už predstavili v predchádzajúcom vydaní našej relácie. Bol to Jozef Dolinský, ktorému bola cena udelená za dlhoročnú prácu vo výchove futbalovej mládeže v Žarnovici. Druhým oceneným bol za úspechy v silovom trojboji Ľubomír Gréger, člen športového klubu Kornel Žarnovica. Na dnes sme si nechali ostávajúcu trojicu odmenených, ktorá si v priebehu večera prevzala odmeny, plakety a slávnostné listiny s pečaťou mesta Žarnovica. V tejto chvíli sa jej ale nebudeme venovať z pohľadu aktívnych športovcov, ale z pohľadu toho, kto vytvára cestičku k úspechu svojim zverencom. Samozrejme, že je to tréner, vychovávateľ a učiteľ zároveň, nie len teoretik, ale aj praktik. Osobnosť či autorita, ktorá musí stále na sebe pracovať, aby šport, ktorý prezentuje, nestagnoval. Autorita, ktorá sa snaží nielen cibriť techniku a pracovať na rýchlosti či vytrvalosti svojich zverencov, ale stále im odovzdávať i svoje skúsenosti a tešiť sa z ich výsledkov. Presne toto všetko sa snaží už 20 rokov venovať žarnovickým deťom náš ďalší ocenený. Dámy a páni, prichádza trenér karate pán Jozef Kováč. Pán Jozef Kováč sa do mesta Žarnovica prisťahoval v roku 1989 z obce Hodruša Hámre. Už v tom čase bol členom krúžku karate v Žarnovici, i keď tomuto športu sa začal venovať počas stredoškolského štúdia v Lučenci. V spomínanom roku 1989 sa vracia zo základnej vojenskej služby a krúžok karate preberá pod svoje vedenie. Organizuje masovejší nábor, začína s novou formou tréningov a sám sa chodí vzdelávať v tejto oblasti do mesta Zvolen i Banská Bystrica. Pán Kováč sa so svojimi cvičencami zúčastnil nespočetného množstva súťaží po mnohých mestách Slovenska. Cvičenci pod jeho vedením niekoľkokrát štartovali aj v Českej republike a v Maďarsku. Počas jeho 20-ročnej činnosti vychoval dvoch majstrov Slovenska, jedného vicemajstra Slovenska a práve skončili na majstrovstvách Slovenska na treťom mieste. Jeho žiak Andrej Kováč bol dokonca reprezentantom Slovenskej republiky. Od roku 1997 každoročne organizuje majstrovstvá regiónu v karate v spolupráci s Centrom voľného času a MTK Tatran Žarnovica. Na začiatku sa jednalo len o malú súťaž klubov z regiónu Žiarna Hronom, no v súčasnosti do Žarnovice prichádzajú kluby zo Zvolena, Banskej Bystrice, Detvy a Nitry. Pritom však nezabúda ani na tradičné víkendové pobyty, čiže sústredenia pre cvičencov oddielu karate. V čase prázdnin sa stáva koordinátorom stretnutí trénerov z regiónu Žiarna Hronom. Počas 20 rokov sa pod jeho rukami vyformovalo niekoľko desiatkov jedincov z nášho mesta, ktorí vďaka nemu navštívili mnohé mesta na Slovensku, spoznali nových ľudí, naučili sa novým hodnotám, venovali sa skrátka niečomu v zmyslu pohľadu. Jeho prví žiaci sú už dnes dospelí ľudia a začínajú k nemu vodiť svoje deti. A to je asi najlepšia vizitka jeho činnosti. Dámy a páni, Mestské zastupiteľstvo
udeľuje za dlhoročný prínos a rozvoj karate v Žarnovici pánovi Jozefovi Kováčovi výročnú cenu mesta Žarnovica. Vlastne poprosím pána primátora, pani Niku primátorku, aby prišli cenu odovzdať. Trošku teba poprosím teda podpis do pamätnej knihy. Mene svojom, mene celého zastupiteľstva a obyvateľov tohto mesta a mene určite všetkých zverencov, ktoré za tie roky ste vo svojej opatrené a učil ste ich tomuto krásnom športu. Ja som vám poďakoval, zabavoval, zažal vám všetko dobré, hlavne pevné zdravie a dúfam, že ešte pri tejto krásnej záľube nám to ostanete. Všetko dobré. Ja som tiež absolvoval ten fotbal, ja som zo Sandyku, takže tam to bola taká športová vidňa. A v prvom rade ten fotbal tam bol. Ale časom ono som prežil nejaké... To pamäti si vyjúce a nejaké skúsenosti, ktoré ma dali k tomu, že človek musí nejak sa vedieť o seba postarať a bežne nie sme stavali na to, aby sme prekonávali nejaké také prekážky životné, telesné, aby by sme... Takže tak nejak tie športy, ono treba nejak rozmáhať to svoje telo a samozrejme to teda použije aj um a rozvoj celého toho. Nájdu sa medzi nami aj takí, ktorí dostali do vienka umelecké cítenie, či už výtvarné, hudobné alebo tanečné. Čo s tým ale ďalej? Najjednoduchšia odpoveď na takúto položenú otázku by bola pracovať na sebe a rozvíjať svoj talent, ale ako a kde? Aj na toto máme odpoveď. Najlepšie na základnej umeleckej škole. Tá naša do dnešného dňa sa venovala stovkám detí. Pomáhala im nielen hľadať, ale i nachádzať krásu tónov, jednoduchosť farieb i dokonalosť rytmu. A to všetko vďaka tým, ktorí sami podľahli umeniu. Vďaka pedagógom, ktorých cieľom a prioritou vždy bolo, je a bude odkryť krásu umenia pred svojimi žiakmi. Medzi takýchto pedagógov nesporne patrí i naša ďalšia ocenená dámy a páni, pani riaditeľka základnej umeleckej školy, pani Beata Škarbová. Pani Beata Škarbová pochádza z Nových Zámkov. Umenie a hudba sa stali súčasťou jej života už v detstve. Jej rodičia radi chodili na koncerty, aj do divadla a stará mama veľmi rada a pekne spievala. A práve od nej dostala malá Beatka na 6. narodeniny netradičný darček – klavír. Beethovenova sonatína G-dur bola tou, vďaka ktorej pocítila vnútornú krásu hudby a od tohto momentu začala cvičiť s radosťou, pravidelne a hlavne bez nátlaku. Nastúpila do ľudovej školy umenia v Novej Bani a hneď po svadbe sa spolu s manželom rozhodli žiť v jeho rodnom meste v Žarnovici, sa stala učiteľkou na tunajšej ľudovej škole umenia. Tu prežila i najproduktívnejšiu časť svojho života a tejto škole a deťom venovala 28 rokov pedagogickej praxe. 1. júla 1999 sa stala riaditeľkou základnej umeleckej školy. Svoju lásku k umeniu neprenášala len na školské deti, ale aj na tie svoje. Jej dcera Andrea sa píše titulom magisterka umenia a učí operný spev. A čo je pre pani riaditeľku v živote najväčším šťastím? Sama hovorí, patrím medzi tých šťastlivcov, ktorí vyštudovali to, čo ich bavilo a mohli to i po celý svoj život robiť. Dámy a páni, mestské zastupiteľstvo za dlhoročnú úspešnú prácu umeleckého pedagóga a za rozvoj základnej umeleckej školy v Žarnovici udeľuje pani Beate Škarbovej výročnú cenu mesta Žarnovica. Ja v tejto chvíli poprosím, aby... Ty máš ešte mám roku. Takže pán zastupca, dovolte mi, aby som cez vás prostredkované chcel poďakovať našej pani riaditeľke za všetko a hlavne za tých 10 rokov, že sa podarilo z tejto základnej umeleckej školy spraviť inštitúciu, ktorá je v celom regióne uznávaná. A samozrejme, že patrí jej poďakovanie aj za to, že dokázala okolo seba zoskupiť výborný kolektív, ktorý
ktorý jednoducho ako veľmi dobrý dirigent zodňal k tým úspechom a tam, kde Západná umelecká škola je. Takže ešte raz moje poďakovanie v mojom mene celého zastupiteľstva aj obyvateľov nášho mesta. Ďakujem a blahoželám. Ja som bol požiadaný našou pani riaditeľkou Beatou Škarbovou, aby som prečítal list, ktorý pri tejto príležitosti napísala, a z toho dôvodu, že vlastne včera nastúpila liečenie rehabilitačné, sa nemohla zúčastniť, čo ju strašne mrzí a nás tiež, ale poslala list, tak dovolte, aby som vám ho prečítal. Vážený prítomný, pán primátor, pani viceprimátorka, pani prednostka, poslanci a milí hostia. Je mi veľmi ľúto, že v túto slávnostnú chvíľu nemôžem byť tu s vami a nemôžem tak významné ocenenie mojej práce osobne prevziať. Nie som rodáčka zo Žarnovice, ale tu som našla prácu, manžela, s ktorým sme vychovali dve deti, a tak sa Žarnovica stala aj mojim mestom. My ďakujeme všetké, samozrejme, pani riaditeľka, prajeme jej, prosím, odkáž, veľa, veľa zdravia a ďalších osobných úspechov. Ďakujeme pekne. We're meant to be working free and harmony. Primátor Kamil Danko a jeho zástupkyňa inžinierka Alena Kazimírová odovzdali ďalšiu výročnú cenu mesta Žarnovica za rok 2009 Jozefovi Kováčovi, predsedovi oddielu karate Mestského telovýchovného klubu Tatran Žarnovica. Jozef Kováč po začiatkoch ako aktívny športovec založil v roku 1990 v Žarnovici oddiel karate. Stal sa trénerom a rozhodcom. Jeho zverenci sa začali zúčastňovať prvých súťaží. Najväčšími úspechmi do roku 2009 boli tituly majstrov Slovenska Martiny Sepešiovej a Andreja Kováča. Jozef Kováč založil tiež tradíciu regionálnych majstrovstiev karate v Žarnovici a ešte významnejšie výsledky mali mladí žarnovickí karatisti ešte len pred sebou. Za dlhoročnú úspešnú prácu umeleckého pedagóga a za rozvoj základnej umeleckej školy v Žarnovici bola výročná cena udelená pani Beate Škarbovej. Jej záujem o umenie a najmä o hudbu prerástol v povolanie učiteľky hry na klavír. V tejto profesii začala pôsobiť aj v Žarnovici, ktorá sa stala jej domovom. Od roku 1999 bola riaditeľkou našej základnej umeleckej školy. Škola objavila viaceré talenty v oblasti umenia, bola medzi nimi aj dcéra pani riaditeľky, speváčka Andrea. Keďže z dôvodu liečenia nebola pani Škarbová osobne prítomná, ocenenie prevzal jej zástupca Patrik Kontko a prečítal jej písomné poďakovanie. Posledným vyznamenaným som za prácu na rozvoji a propagácii motoristického športu v Žarnovici sa stal ja. Od roku 1967 som bol činný v organizačnom výbore pretekov vo viacerých funkciách. Za svoj najväčší prínos pokladám, že sa mi podarilo kompletne zmapovať históriu Žarnovickej plochej dráhy od jej vzniku v roku 1953. Diplomy a plakety boli rozdané, dospievala aj Barbora Balúchová, finalistka súťaže Slovensko hľadá Superstar z roku 2006. K slávnostnému programu prispelo profesionálne moderovanie magistry Evy Feldzamovej, ako aj ozvučenie a videoprojekcia manželov Medovičovcov. Dovolte mi, aby som vám predstavila nášho dnešného posledného oceneného. Vítam medzi nami pána inžiniera Jozefa Treščáka.
Pán inžinier Jozef Treščák sa narodil 9. februára 1951 v Sedliskách v okrese Vranov nad Topľou. Základnú 9-ročnú školu už ale absolvoval v Žarnovici. V roku 1969 sa stal absolventom tunajšej SVŠky a v 74. si slávnostne prebral diplom s inžinierským titulom na strojníckej fakulte v Bratislave. Od tohto roku pracoval v Sandriku Dolné Hávre ako konštruktér až do roku 1990. V 91. sa stal pracovníkom Mestského úradu v Žarnovici. Od polovice 80. rokov bol spolu s ďalšími činovníkmi Plochej dráhy v Žarnovici držiteľom licencie Medzinárodnej motocyklovej federácie pre organizovanie pretekov majstrovstiev Európy a majstrovstiev sveta. Pán Treščák navštívil mnohé preteky na Plochej dráhe vo všetkých okolitých krajinách. Pre zaujímavosť Zlatú prilbu v Pardubiciach navštívil 28 krát. V jeho pochodrážnom archíve sa nachádza bohatá zbierka programov z celého sveta. Nemáme program snáď iba z Argentíny. Tento archív výsledkov vyhľadávajú nielen znalci Plochej dráhy z iných zahraničných klubov, ale aj študenti, vysokoškoláci, ktorí za tému svojej diplomovej práce dostali spracovať dejiny motocyklového športu v Československu. Od roku 1987 ho možno počuť ako hlásateľa na Plochej dráhe. Pán inžinier Treščák je autorom systému pretekov Zlatej prilby, ktorý sa používa od roku 1988 a ktorý vlastne odkopírovali aj viacerí zahraniční organizátori. Tak, ako on zdedil lásku bravým zatračkám po svojom otcovi, tak aj jeho deti si obľúbili tento chlapský šport a sú zanietenými fanúšikmi Plochej dráhy. Dámy a páni, Mestské zastupiteľstvo udeluje za dlhoročnú a záslužnú prácu v oblasti rozvoja a propagácie motoristického športu pánovi inžinierovi Jozefovi Treščákovi výročnú cenu mesta Žarnovica. Srdečne blahoželáme, pán Treščák, poprosíme o podpis do pamätnej knihy a ja poprosím pána primátora a pani viceprimátorku, aby prišli odovzdať toto ocenenie. Dokumentácii o strašne veľa tvári, ktoré nejako sa dostali k tomu športu, patria do jeho histórie. Dnes sa vám nejako vytratili, málo už o nich vieme, ale vy ste pri tej Plochej dráhe stále. Si ste už možno nie tak aktívny ako funkcionár, ale stále vás počuť a ja si želám, aby ste pri tomto koníčku naďalej zostali, pretože skutočne vás všetci priaznivci tohto motoristického športu nepriamo spájajú s jeho históriou a možno aj s budúcnosťou. Dovolte mi, aby som vám poďakoval vo svojom mene, mene celého zastupiteľstva a všetkých fanúšikov tohto motoristického športu v našom meste. Ešte raz všetko dobré a hlavne pevné zdravie. Pane Šneda, ja som pripájam k gratulácii. Pán Treščák, vy teraz si spomenete určite na tie začiatky Plochej dráhy. Vy ste teda pracovali ako pomocník, ak to tak môžem povedať. Čo okrem vydávania pohodných hmot ste ako mali robili? Tak Plochej dráhy som sa vôbec dostal takým spôsobom, že sa aj začal venovať môj jeden spolužiak, konkrétne Ludovít Bartfaj. No a svojho času teda hlavný stan, malá žarnovická plochá dráha u Bartfajov na dvore, garáži, no tak tam som pravidelne chodieval, tam sme opravovali motorky, aj rôznu tú techniku, ktorá pretekom bola treba či už traktor, či už cisternu, alebo vozidla, ktoré sa používali na cesty za pretekmi, no a takto potom som sa dostal aj k vyšším alebo k vyšším postom na tej žarnovickej plochej dráhe. Dámy a páni, my sme takmer na konci nášho dnešného programu. Pred posledným vystúpením nášho dnešného hostia, respektíve našej dnešnej hostky Barborky Baluchovej, mi dovolte, aby som ešte raz poblahoželala všetkým dnešným našim oceneným. Dámy a páni, teším sa s vami na stretnutie na výročnej cene mesta 2010. Dovidenia.